Objavte pohodlie na každom kroku s dámskymi topánkami Caprice, vyrobenými z prvotriednej kože. Mäkké gelové vložky s pamäťovou penou sa dokonale prispôsobia tvaru vašej nohy, zatiaľ čo hladká, bezšvová predná časť zabraňuje otlakom a je vhodná pri haluxoch. Špeciálna konštrukcia pre širšie nohy a možnosť rozšírenia zaisťujú dokonalé prispôsobenie topánky chodidlu. Vďaka vodeodolnej membráne, zatepleniu a protisklzovej podrážke si môžete užívať prechádzky v každom počasí aj pri dlhšom nosení. Caprice. Topánky, ktoré milujú vaše nohy.